Brazílska armáda musí vysvetľovať, prečo v predchádzajúcich 2 rokoch nakúpila 35 000 tabletiek Viagry. Najväčšie množstvo týchto piluliek na poruchy erekcie dostalo brazílske námorníctvo. Oponenti brazílskeho krajne pravicového prezidenta Bolsonara, ktorý vyštudoval vojenskú akadémiu, kritizujú vládu za vysoké množstvo vojakov a dôstojníkov vo verejných funkciách. Ich počet je vraj najväčší od čias vojenskej diktatúry z rokov 64 až 85. Viete čo, ja som na nič neprišla. Ja tomuto nerozumiem, lebo voľakedy dávali vojakom, vy to možno aj viete, bromy. No toto, aby neboli nejak... Čo sa pozeráš, tebe nedali? Čo, nebol na vojne. Nebol na vojne. Aj ty si nebol na vojne. Ale viem, že hovorili proste muži, ktorí vojenčili, viem, že... Viem, ja doteraz beriem. Keď sú takí veľmi aktívni, ako tuto Milan, tak im dávali brom do čaju a čo ja viem čo. Potom... A Eňa už nie len Viagru. A dostali, že námorní najviac. A tí chudáci, ktorí sú na mori a nemôžu ani... A sami chlapi a nemôžu ani do prístavu prídu raz za mesiac, že by do dákeho nočného a tak ďalej. A tí dostanú najviac. Volá, kedy na fronte chodili aj také pojazdné bordelíky za vojakmi, že? Aby ja tomu to naozaj... prečo to robia? Čo s tými stvrdnutými... orgánmi, no. Robia tí vojaci, na niečo to musí byť dobré. No, nie tak pomáhajú v kuchyni, alebo ja neviem. Čistia zbranie, ja neviem. Neprišla som, prečo to tak je. Ty si ešte nepočula o chlapskej láske? Eni, pozri sa, pre vojakov je otázkou cti vedieť stať pozore čo najdlhšie. To si povedzme, že... Vieš, takže... Čiže to je súčasť postavenia. Hej? Ale toto ty si mi zobral, normálne si mi to odpísal teraz. Lebo to sú cvičenia, vidíš, tu to mám napísané. Sú cvičenia, vojaci majú, že pohov, vpravobok, vľavobok, pochodom vchod. A keď zakričia pozor, tak každý musí tvrdnúť pozore a niektorí to nevedia. Takí sú, tí dostávajú viak. No je, pozor! Len Milan tam potom jaj, že k zemi vstyk a to už nesedí. Ale stačí tým vojakom tiež dať vitamíny a presvedčiť ich, že je to Viagra. A tú istú úlohu placebo to splní. Jedna moja známa, jej manžel si dával pred spaním vždy Viagru a náhodou raz sa pomýlil a zobral antikoncepciu manželkinu, zjedol a stál, postavil sa teda nie na nohy. No a zjedol to a bolo a o tri... Eňa, nie si jediná, kto tu ničomu nerozumie. Tretie dieťa sa narodilo a stal sa zázrak. Vidíš? Jako on porodil, ja nerozumiem. Nikto tu ničomu nerozumie pri tejto téme. Marian, tak ty to prosím ťa nejako. Ty si ornitológ. Ja ako známy ornitológ by som sa chcel zapojiť do tejto témy. No naozaj... námorníctvo a viem si predstaviť, že aj brazílske je posádka mužská čiste. No. A teraz ja som si spomenul, že som čítal spomínky jedného námornického dôstojníka, ktorý napísal o tej svojej službe na lodiach brazílskeho námorníctva a zapamätal som si jednu vetu. Hovorí sa, že ak vás niekto poboska, keď spíte, tak je to najkrajší prejav lásky. Možno áno, ale nie na lodi.